V Košiciach máme niekoľko novostavieb, kde sa počas celého roka neobjaví ani jediná ponuka na predaj. Presne takou je aj novostavba na ulici Obrody na Terase. Majitelia bytov sa tu neradi zbavujú svojich nehnuteľností a dôvodov je niekoľko. Poďte sa teraz na všetky tie dôvody a samozrejme aj samotný byt teraz pozrieť. Uzavretý komplex tejto 10-ročnej novostavby je jedným z hlavných dôvodov. Poloha tohto projektu vám okrem iného zabezpečí maximálne súkromie a bezpečie či už pre vás alebo vašu rodinu. Príjemné prostredie dotvorené zeleňou a oddychovou zónou vám dodá energiu a to sme len naskok od kompletnej občianskej vybavenosti. Nie je veľa novostavieb, kde máte v pešej dostupnosti potraviny, polikliniku, MHD zastávky, školy a škôlky, športoviska a zároveň veľký park doslova stvorený na oddych. A poteším vás, pretože byt, ktorý vám teraz ukážem, je orientovaný práve do tejto oázy pokoja. Veľkosť bytu je jeden z ďalších dôvodov, prečo je táto nehnuteľnosť naozaj výnimočná. Má podlahovú plochu až 68 m2 a celý byt je orientovaný na západ do spomínaného Aničkinho parku. A výhľad z tejto 9-metrovej terasy vás jednoducho nikdy neomrzí. Okrem spomínanej terasy tu máme ešte priestrannú obývačku s kuchyňou a týmto praktickým ostrovčekom, hlavnú spálňu, kúpeľňu z WC a komoru. Z hľadiska komfortu tu máme pre nových majiteľov pripravené exteriérové žalúzie a taktiež bezpečnostný systém na senzor pohybu. Tento priestranný byt je ideálny pre ľudí, ktorí si vážia svoje súkromie a chcú si užívať výhľady a komfort dokonalej novostavby na ulici Obrody.